Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Sú knihy, ktoré mi zmenili život. Jednou z nich je román Bitunok číslo 5, ktorý napísal Kurt Vonnegut junior. Hlavný hrdina, optik Billy Pilgrim, vo svojej mysli cestuje v čase. Ocitne sa na planete Tralfamador. Jej obyvatelia majú schopnosť vidieť svoje životy v celku, ako keby sa pozerali z lietadla na hory. Vedia, že v tom istom okamihu sa súčasne rodíme aj odchádzame. Štveráme sa ku končiarom, aj klesáme na dno smútku. Rád som si ten tralfamadorský spôsob myslenia osvojil. Naučil som sa vybrať si z ponuky svojich zážitkov tie, ktoré mi umožnia stúpať, aj keď už pomaly, ale iste klesám. Ako basketbalisti sme mávali v Liptovskom Jane tréningový tábor. Pred každými raňajkami sme na miesto rozcvičky celé mužstvo vybehli na vrch Poludnicu. Dnes mi ten výkon pripadá, ako keby som si pred obedom zaplával proti prúdu Dunaja do Viedne. Vtedy som 18-ročný ten ranný beh neznášal, ale v hlave mi zostala ľahkosť, s akou nás nohy vyniesli na vrchol a radosť, s akou sme plní endorfínov zbehli späť do tábora. Tá Poludnica bola so mnou aj oveľa neskôr. Bol som už vo veku, keď chlap vie, čo mu škodí, ale ešte stále to vládze robiť. Lyžovali sme na Donovaloch a s kamarátmi sme poriadne oslavili Silvestra. Zobudil som sa 1. januára na svitaní a cítil som sa ako vlk, ktorému červená čiapočka s horárom zašili do brucha kamene a hodili ho do studne. Oťapený som vyšiel na balkón a zapalil som si cigaretu. Pred sebou som videl nádherný, biely, zasnežený kopec. Napadlo mi, aké by bolo úžasné stať na jeho vrchole a vychutnávať pohľad na svet pod sebou. Povedal som si, že by som to mal aspoň skúsiť. Omámený s výškovým alkoholom a nikotínom som si obul tenisky a na pyžamo som si natiahol tepláky. Ostatní ešte spali a ja som vyšiel z hotela plný odhodlania. Trošku ma pridúšala včerajšia kapustnica a rezne. Dohadovali sa vo mne, či sa tiež nepôjdu pozrieť na čerstvý vzduch. Po 10 minútach som odbočil na cestičku, o ktorej som dúfal, že ma privedie na vrchol zasneženého kopca. Ale stúpala tak mierne, že by som sa nedostal na ten vrchol ani do jary. Sneh vyzeral byť pekne uležaný, pár zajačích stôp vo mne vyvolalo záchvat nadšenia, že zvládnem postup priamo k vrcholu. Ale zrazu začal byť sneh o niečo hlbší a lepkavý a už som mal na nohách slušné snehové čižmy až po lítka. Nechcel som si priznať, že začínam pytliačiť za hranicami svojich možností. Zrazu sa mi zdalo, že za mnou ručí medveď, ale to som iba ja tak strašne prerývane dýchal. Nohy mi tak oťaželi, že som pridal k chôdzi aj ruky a štveral som sa štvornožky. Pred očami mi lietali husté roje červených a bielých svetielok. Čakal som, kedy konečne zamdliem. O pár dní ma nájdu Bela Seho, ako našli Melloryho tesne pod vrcholom Mount Everestu so sklamaným výrazom na zamrznutej tvári. Zaril som sa nechtami do zamrznutej zeme, nohy sa mi šmýkali, ale dokázal som to. Bojoval som o centimetre, nohy sa mi triasli, prsty som mal omrznuté a dodriapané. Čiapku som už dávno stratil a na brade som mal srieň ako opice na ostrove Hokkaido. Napínalo ma na zvracanie, od včerajších cigariet ma škriabalo v prieduškách a v krku, ako keby som raňajkoval sklenené črepiny. Kúsok pod vrcholom som sa pošmykol a vytkol som si ľavý členok. Stratil som šál a jednu rukavicu, bol som si tak istý, že to nedokážem a zrazu bol som hore. Bol tam čistý panenský sneh. Kľakol som si doňho a čudoval som sa, že ešte žijem. Pod sebou som videl spiaci hotel a okolo snehom ozdobené lesy. Tak som to dokázal. Ten kopec odvtedy nosím v sebe.
Vnímam ho ako veľký dar a keď sa mi nedarí, tak naň v duchu leziem znova a znova. O 30 rokov starší a o 30 kil ťažší som navštívil lázne Lipova v Jeseníkoch. Poradil mi ich režisér Jožko Bednárik, ktorý tam každé leto chodil chudnúť. Mne už dlhšie boli dosť veľké iba Pavarottiho obleky, nedávno sa mi obnovilo zranenie ľavého členku a kolena. Po príchode do liečebného ústavu som bol rád, že dôjdem z izby na cvičenie a trikrát denne na veľmi skromné jedlo. Pred jedálňou bola tabuľa a na nej informácie o miestnych výchádzkach. Tu som si prvý týždeň ani nevšimol. Ale po dvoch týždňoch som si aspoň pozrel, aká je ponuka. Červená značka sľubovala hodinovú trasu a na nej dve strašné stúpania. Oslovil ma názov tej trasy. Volala sa K srdci Ježišovu. A tam som v duchu zložil Ježišovi sľub, že ak mi pomôže schudnúť, tak ja výjdem k jeho srdcu. Po troch týždňoch pobytu v kúpeľoch som mal pocit, že som pripravený svoj sľub splniť. Počúvajte, bolo to niečo strašné, ako keby som liezol svetom obrazov Hieronymusa Boscha. To najstrašnejšie je, keď ste smrteľne oslabení zhadzovaním, ale ešte stále dosť ťažký, aby pod vami praskla posteľ. Ani neviem, ako som sa vyštveral na vrchol, ale stratil som tú červenú značku a zablúdil som. Pri zostupovaní som sa tri razy strašne pošmykol, pár metrov som absolvoval po zadku, ale vďaka aj za to. Nakoniec som vyšiel nevedno kde. Pred sebou som mal nekonečnú nepokosenú lúku. Podo mnou v diaľke dedinské domčeky, takže kúpele som minul asi o pol kilometra. Z posledných síl som sa dovliekol k prvému domu. Zo záhrady vyšla na cestičku bielovlasá starenka v zástere. Možno ma už hodnú chvíľu sledovala. Prišiel som k nej a pekne som ju pozdravil. A tá žena upracovanou rukou siahla do kapsy na zástere a vytiahla zahrsť čerešní, ale tých veľkých, čo v ústach pukajú a striekajú šťavy. Vem si je, synáčku, povedala láskavo a nabrala ešte raz. Práve se mne natrhala. Mladický výbeh na polútnicu som si ani nezaslúžil. Novoročným štveraním na Donovaloch som si niečo dokazoval. Cesta k srdci Ježišovmu bola vymodlená. Tento tretí výstup bol pre mňa zo všetkých najťažší, najlepší a najcennejší. Ježiš mi uznal splnenie sľubu a ako odmenu mi poslal čerešne. Ešteže tak, Mojžiš za výstup na horu Sinaj dostal od Ježišovho otca desatoro, ktoré nám všetkým navždy skomplikovalo život. Ja som tvor z planety Tralfamador. Mám všetky svoje výstupy aj pády stále v sebe. Keď som veľmi nadšený, tak ma krotia a keď klesám na duchu, dávajú mi krídla. Krásne je v Tatrách, tam hore na vysokých skalách. Ako deti nás rodičia posielali cez prázdniny do tzv. Pionierských táborov. Dnes už si to pamätajú iba moji rovesníci. Jednoducho povedané, boli to oveľa viac tábory ako pionierské. Chcela to byť socialistická verzia skautingu, ktorý tak vynikajúco fungoval za prvej Československej republiky. Lenže vtedy chodili chlapci s nadšením a do pionierského tábora sa chodilo za trest. Nie, že by sme si to za celoročné detské zločiny nezaslúžili. Ale horšie ako trestný tábor je niečo ideologické, plné nezmyselných zákazov a symbolov, ktorým nikto neverí. Vtyčovanie zástavy, pionierská šatka a sľuby pri jej preberaní boli výsmech akéhokoľvek rituálu. Všetky deti by boli najradšej trávili prázdniny doma bez vyučovania s kamarátmi alebo niekde na dedine u starej mamy.
Lenže poukaz do pionierskeho tábora sa nedal odmietnuť. Naši rodičia ho dostávali v zamestnaní ako povinný dar od revolučného odborového hnutia. Nápad s prázdninovými pionierskými tábormi bol od začiatku nešťastný. Prevzali sme ho povinne zo Sovietskeho zväzu, kde boli pionierske tábory niečo medzi náhradnou rodinou a armádou. V Československu to bolo nechcené dieťa. Prázdninový program bol príšerný, dozor nedbalý, tresty nedôsledné, ranné vstyčovanie zástavy, súťaže bez víťazov, bodovanie poriadku bez následkov a k tomu pomáhanie v kuchyni, nezáživné masové výlety a buzerácia od otravených pedagogov. Jediný, kto pionierske tábory miloval, boli miestne kuchárky, ktoré odtiaľ zásobovali celú rodinu a niektorí vysokoškoláci, ktorí nám robili vedúcich a po večeroch si tam doplňali sexuálne vzdelanie. Bol som v pionierskom tábore 5-krát a spomínam na to ako americký veterán na Vietnam. Čo bolí, to prebolí. Od detstva máme v hlave nenápadnú videotéku a fonotéku, do ktorých sa ukladajú všetky nové zážitky, nekonečné množstvo nových tvári, miesta a udalostí. Tie archívy spravuje niekto, kto má na starosti našu pamäť. Pomyselné tetušky v sivých pracovných plášťoch usilovne naše zážitky triedia. Tieto zabudnúť, tieto vypletnúť, tamtie upraviť. Je až neuveriteľné, ako silne tam pracuje oddelenie cenzúry. Mnohé spomienky sú na výtvarnom oddelení nášho vedomia upravené tak, aby sa viac podobali použiteľnej pravde. Ja nikdy nezabudnem na svoju prvú návštevu Vysokých Tatier. Naši ma opäť raz poslali do pionierskeho tábora vo veku, keď svet nemá pevné hranice a názvy miesta lokalít nie sú spojené s konkrétnymi obrazmi. Do Tatier sme išli veselým pionierským vlakom. Prvý pohľad na Končiare bol v slnečnom dni, orámovaný vlakovým oknom ako pohľadnica. Čistá nádhera. Na druhý deň začalo mrholiť a do konca nášho pobytu neprestalo. Chodili sme na výlety, z ktorých sme sa vracali podchladení, prevlhnutí, nenadšení. Tatry v slnku a Tatry v daždi, to sú dve rozdielne planety. A tretia planeta, celkom iná, hrozivo krásna, to sú zasnežené Tatry. Tie sme našťastie v lete nezažili. Všetky výlety a vychádzky mám v pamäti pomiešané ako sivo-rúžové plasteliny. Viac ako pohľady sa mi zachovali tatranské silné vône. Ten vrkoč arómy ihličnatých stromov zriedeného vzduchu, mokrých skál, chlebov z paštetov a tatraniek s riedkým šipkovým čajom. Je rozdiel, či chodíte po tých nádherných miestach sám slobodne zo svojej vôle pre radosť, alebo začlenený do veľkej skupiny ešte nedávno celkom neznámych detí. Dodnes sa mi vracajú zlé sny, že kráčam v dvojrade niekam do neznáma, na sebe igelitový pršiplášť a cez plece ponižujúci chlebník. Deti sú plaché aj vzdorovité. Bojujú o svoju slobodu všetkými možnými spôsobmi. Férovými aj neférovými. Slabšieho človeka dokážu priviesť do blázinca. Nám pridelili učiteľa veterána, ktorý mal návyky zo starých čias. Namiesto psychologizovania udeloval tresty hneď na mieste. Štípance do kľúčnej kosti, facky aj dobre mierené kopance. Uvedomil som si, že práve nám pološeptom kričí niečo a prvého chalana, ktorého má po ruke, pre istotu ťaha za ucho. Prišli sme k symbolickému cintorínu. Len tak bez prípravy sme tam vošli. A ja som prvý raz zažil to, čo oveľa neskôr na posvetných miestach domorodých kmeňov. Bola to neviditeľná energetická zóna. V jedinom okamihu sa v tom sivom zapršanom dni rozžiarilo neznáme nepravdepodobné svetlo, ako keď niekto do podvečera vystrelí svetlicu a ona na pár nezabudnutelných chvíľ ožiari krajinu, aby sa navždy vrila do našej pamäti. Do dnešného dňa vidím celý ten symbolický cintorín
ale aj jeho detaily a zo všetkých najvýraznejšie jeden mimoriadne silný. Na kamennej stene bola umiestnená veľká drevená vrtuľa, krásne vytvarovaná, popísaná dažďami, slnkom aj krutými zimami. A tá vrtuľa bola zlomená. Pohľad na jej zranenú krásu bol takmer neznesiteľný. Bol to mlčiaci výkrik za všetky osudy, za všetky drámy, ktoré sa v tých horách odohrali. To, čo sme detskými očami videli, bolo bez presviečania silné, bez rachotu presvedčivé, bez prísahy uveriteľné. Propagátorom aj konkrétnym realizátorom myšlienky založiť symbolický cintorín bol akademický maliar Otakar Štáfl. Symbolický cintorín verejnosti odovzdali v roku 1940 s motom Mŕtvym na pamiatku, živým pre výstrahu. Môj mozog je starý klamár a celkom dobrý filmár. V pamäti mi uchoval zážitok zo symbolického cintorína už zostrihaný a ozvučený. A rád mi ho v takej dvojexpozícii premieta, keď vidím ten najkrajší pohľad na Slovensku. Pohľad na vysoké Tatry v slnečnom dni. Preto sú Tatry také nádherné, lebo je v nich rovnakým dielom obsiahnutá nádhera, majestátnosť aj smrť. Všetko to, čo patrí k životu. V mojom živote som mal na sebe rôzne ikonické oblečenia. Mal som to šťastie, že som dospieval v časoch, keď boli uniformou mladosti vyšúchané džínsy a vypraté tričko. V Nairobi som si kúpil kompletné safari oblečenie a vyzeral som v ňom ako idiot. Ale istý čas som vystupoval v televíznom programe Gala Gala v smokingu a necítil som sa v ňom najhoršie. Hovorí sa, že šaty robia človeka a ja dodávam, že najmä človek robí šaty. Nie každý si môže obliecť hocičo. V tomto rozprávaní budem spomínať nášho televízneho kolegu, môjho kamaráta Jara Maceka. Jaro bol človek dynamit, fešák, dobrodruh, výmyselník. Mali sme v redakcii produkčného chlapika, že tvrdšieho by ste vystruhali z prezretého banánu. Obliekal sa ako manekín z českej komédie. Raz prišiel celý v čiernom a na hlave frajerský klobúk. Nevedel čítať naše posmešné pohľady a pochválil sa. Vyzerám ako mafián, čo? A Jaro Macek ho vyhodnotil. To teda áno. Akože ťa krstný otec vezme vykradnúť hračkárstvo. Jarovi vďačím za nezabudnutelné chvíle v Trenčine na Dňoch módy, kde manažoval najkrajšie slovenské manekinky. A za to, že mi otvoril bránu do srdca Tatier. V našich časoch mal každý Slovák obdobie, keď sa tam hore cítil ako doma. Bratislavčania vystúpili z vlaku a boli z nich horskí vlci. Verili, že už majú svoje odchodené, vypité, odžité aj napočúvané. Tatry vtedy boli prístupné, jednoduché a krásne ako kombinácia Národného divadla s veľkým zábavným parkom. Zrazu sme všetci mali v hlave letecký pohľad na naše malé veľhory a pohybovali sme sa medzi končiarmi a dolinami pri poháriku v krčme. Boli sme vo veku, keď sme ešte vládali dôjsť a vyliesť hoci kam, ale už sme nemuseli, lebo sme tam boli. To potatrančovanie malo rôzne stupne zasvetenia. Najprv človek prestal každú chvíľu zhlboka dýchať a hovoriť, ale je tu krásne. A potom už sme mali chuť radiť nováčikom a sprevádzať Čechov, ako keby sme tie Tatry pomáhali postaviť. Za socializmu nebolo pochyb, že tie hory sú naše a že si ich nedáme. V roku 1968 sa ponúkol v Kanade žijúci Slovák uranový magnát, že Tatry odkúpi z veľadí a o 50 rokov nám ich vráti. Už len myšlienka, že by Tatry patrili takému súkromníkovi, vyvolala nevydanosť dané pohoršenie. Ja som sa do srdca Tatier dopracoval vďaka Jarovi Macekovi. Jedného dňa ma priviedol medzi záchranárov.
Jaro si s nimi tykal a vôbec sa tam správal ako doma. Predstavil ma, pochválil a ja som cítil, ako ma Tatranci rentgenujú. Jarová referencia o mne bola zárukou, ale musel som prejsť koreňovicovou skúškou. Nikdy nezabudnem, ako postavili na stôl fľašu paleného, v ktorej sa vznášal skrútený koreň ako z rozprávky. Legendárny horec. Neviem, či som sa niekedy cítil tak dobre ako s tými chlapmi. Bol som mladý, nemal som dosť skúsenosti pitia s takými borcami. Najprv som si myslel, že im mám dokázať, koľko vydržím, ale kto by sa im rovnal, nikto na svete. A vo chvíli, keď som mal pocit, že som zlyhal, tak som pochopil, že to odo mňa čakali. To, že nevydržím a oni ma príjmu medzi seba ako ochranári pred všetkým. Možno aj keď to bude nepresné, ale dúfam, že pochopíte, čo chcem povedať. Kamarátil som sa so skvelými gynekologmi. Mali s chlapmi zo záchrannej služby veľa spoločné. Nie je to, na čom sa teraz usmievate po podfúzi. Ale spojenie hraného cynizmu, predstieranej hrubej kôrky a za tým nesmiernu úctu k životu a ochotu ho chrániť. Bolo by škoda menovať iba niektorých, lebo takí boli v podstate všetci. Čestní, oddaní, ochotní a pevní. Z takého materiálu, z akého by sme chceli mať kamarátov aj otcov v jednej osobe. Asi som v ich skúškach obstál, lebo jedného dňa mi darovali tú červenú záchranársku vetrovku. Bola vynikajúca, ľahká, hrejivá, ale to bolo nič proti jej symbolike. Tá červená vetrovka symbolizovala veľkú silu a odhodlanosť. Veľa razy sa stalo, že do Bratislavy prišli skvelí chlapi z celého sveta. A ja som vždy túžil, aby som ich mohol zoznámiť s tatranskými záchranármi, s chlapmi, ktorí nezachraňujú iba nešťastníkov v horách, ale majú v sebe to silné, rovné a dôstojné, čo dúfam, že pod všetkými nánosmi Slovensko ešte má. Ďakujem, chlapi, bolo mi cťou. Dnešná pálenica bude horská a ako sa do záchrannej horskej služby volá, tak sa s nej ozýva. Mojím dnešným hosťom je záchranár, vedúci kynológ Horskej záchrannej služby Zdeno Fedor. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem všetkým poslucháčom. Kynológ to znie trošku, ako keby to bol nenasytný návštevník kína. Ale v skutočnosti je to od gréckého slova kynos, po grécky pes. Ešte by to mohol byť aj psí ženský lekár. Ten by sa volal gynekinológ. Pán Fedor, vy ste viac záchranár alebo kynológ? V tejto už mojej funkcii som viac asi už taký kynológ, tým, že v podstate riadím aj tu tých našich chalanov, tú celú kynológiu, ale samozrejme v prvom rade sme vždy všetci záchranári, takže až potom sme kynológovia, ale viem, že z mojej funkcie myslím si, že som v väčšej časti ten kynológ. Keď je nám mizerne, zvykneme hovoriť, že sa cítime pod psa. Ako strašne by na to musel byť pes, keby povedal, že sa cíti pod človeka? Myslím si, že ten pes to asi nikdy nedá. Ten pes sa vždy cíti dobre, keď je unavený. Jemu stačí len chvíľka, cíti sa vždy úžasne. Samozrejme, keď je s dobrým psovodom, s dobrým majiteľom, tak jemu stačí len chvíľka. Asi by sa nechcel cítiť pod človeka. Pes sa potí jazykom a smeje chvostom. Čo mu robí radosť a čo potešenie? Tí psi sa vždy tešia, keď nájdu aj v tom tréningu, ale samozrejme aj v tých ostrých akciách, keď nájdu tých ľudí stratených a tak ďalej. Takže si myslím, že toto je pre nich obrovská radosť a samozrejme aj radosť to, že keď len sa ráno vidíme, ideme si zabehať, ideme spolu na prechádzku, tak to je úžasné, ak ten pes sa vždy teší každé ráno. Pes je šťastný, keď si konečne nájde svojho človeka. Vás si našiel, keď ste mali 14 rokov. Aký to bol chlpatý aniel? V podstate to bol nájdený psík v bytovke a bol to samozrejme kríženec. Mi sa zdalo, že to je nemecký ovčiak, ale samozrejme potom časom ten psík rástol a úplne do inej veľkosti. Takže ten psík ma naštartoval a ukázal mi cestu, kam sa mám posúvať. Vy ste rešpektovaná autorita. Čo si všímate, keď vyberáte nových záchranárov? Ide o to, aby nám sedel ten budúci náš kolega ako človek v prvom rade do partie, do ťažkých vecí, kedy si vieme rozumieť lepšie, keď sú krizové situácie. Ale samozrejme, ten človek by mal aj pracovať s nami najprv bez psa ako figurant. A tam počas týchto tréningov, počas týchto kurzov vieme zistiť, aká je to
povaha, aký je to chalan, aký má vzťah naozaj, že čo to nebere len tak chvíľkovo. Takže je to dlhšia doba, kým sa dostane ten chalan do kinológie a aby pracoval s tým psíkom ako záchranár, čo sa týka kinológie. Slovenská záchrana, horská služba, to je elita. Ako ste sa k ním dostali? Ja som dostal takú v podstate ponuku, keď som ešte pracoval s našim kolegom a ja som v 98. išiel im pomáhať, lebo vždycky je dobre mať, jak sa hovorí, čerstvých nových figurantov pre tých psov, aby nemali ten typ psí stereotyp. Tak nás zobral ako takých neskúsených priamo na výcvik po Pradské pleso. A tam nás rovno dali do tých snehových záhrabov, samozrejme to sú od metra do metra po dva hlboké záhraby snehové. A tam sme v podstate okúsili tú prácu toho figuranta a tam nám ukazovali, ako sa treba odmeňovať a tak ďalej. A vtedy som to začal trošku brať vážnejšie, intenzívnejšie a potom som sa zúčastňoval každého kurzu každý rok. To, že chodíte do akcie so svojím štvornohým parťakom, vám úlohu uľahčuje alebo komplikuje? Na tú kinológiu naozaj sa musí človek pripraviť, buď narodiť, alebo ako to povedať, lebo naozaj s tým zvieraťom dostať to zviera, byť záchranár a plus mať pridelené to zviera a na 24 hodín denne a na dobu možno 10-12 rokov. Takže je to dosť veľa práce a ja tých chalanov obdivujem a klobúk dole a hlavne pre tie ľuďmi, ktorí sú naši dobrovoľníci, takže sú to super ľudia. Čítal som zaujímavú knihu o ruských špeciálnych jednotkách. Tam majú rôznych odborníkov, ale majú medzi sebou aj fešákov, ktorých nasadzujú do akcie, keď treba niečo vybaviť so ženami. Ale vraj v záchrannej horskej službe ste všetci takí. Ale nie, nie. Máme veľmi takých vybratých fešákov, z ktorých samozrejme posúvame ďalej, aby nadviazali kontakt, bo my sme také hamblivé typy, takže ja si myslím, že nie. Máme, samozrejme vybereme, ale oni to zariadia za nás a jak sa hovorí, my si radšej vypijeme. Psi sa bránia útokom. Psí nos, to je pícha prírody. To je ozdoba každého psa. Nakresliť jednoduchý obrázok psa nie je veľké umenie, ale kým mu nenakreslíte tú čiernu škvrnku na ňufák, tak to nie je pes. Psí nos je z krásneho, úžasne jemného materiálu. U zdravého psa ňufák už na pohľad vyžaruje energiu a vnímavosť, ako keby žil vlastným životom. Havinov nos má byť chladný a vlhký. Moja žena podľa ňufáka bezpečne spoznala, či je náš pudlík zdravý, alebo s ním niečo nie je v poriadku. Psí nos je zvlhčovaný sekretom, v ktorom sa rozpúšťajú pach nesúce molekuly a umožňujú tak ich zachytenie a spracovanie. Sliznica má v priemere 10 mm a obsahuje 220 miliónov čuchových buniek. My ľudia máme iba 5 miliónov čuchových receptorov. Čuchové laloky psa, kde sa spracovávajú čuchové vnemy, vážia asi 60 gramov, zatiaľ čo u človeka je to 4-krát menej. Čuch je najvyvinutejší a najvýznamnejší zmysel psa. Odhaduje sa, že môže byť až 100 000-krát citlivejší ako náš. Psi majú aj prídavný čuchový orgán, takzvaný Jakobsonov orgán, ktorý obsahuje čuchový epitel. Jakobsonov orgán pozostáva z párových dlhých vákov, ktoré ústia v dutine nosnej alebo ústnej. Pri pokojnom dýchaní vzduch prechádza popod nosový priechod a nedosiahne čuchovú oblasť. Ale čuchové receptory posielajú impulzy aj do oblasti hypotalamu, ktorý zodpovedá za sexuálne a sociálne správanie psov. Raz sa psi rozhodli, že si zvolia svojho prezidenta, lenže sa nevedeli dohodnúť, podľa čoho budú vyberať. Bulldog povedal, že prezidentom má byť ten najsilnejší. Chrt chcel, aby vybrali najrychlejšieho. Každý mal svoje kritériá. A nakoniec taký malý strapatý psík povedal, nech je našim prezidentom ten, kto má najvoňavejší zadoček. Na počudovanie ten návrh prešiel. Psi si začali navzájom ovoniavať zadočky a robia to dodnes. Rozprávam sa so záchranárom, vedúcim kinologom Horskej záchrannej služby Zdenom Fedorom. Pán Fedor, ako dlho to robíte? Čo vás na tom teší a čo vás trápi? Šéfa kinológie robím 4. rok, ale inštruktora kinológie robím už asi 10. rok.
A také trápenie hlavne máme to, že keď máme chorého nášho kamaráta Štvornojo, to nás najviac trápi, lebo si myslím, že ostatné veci sú úžasné, lebo vrajme ten psík je perfektný, či máme zlú náladu alebo dobrú náladu, stále je s nami, stále funguje, ale veľmi, veľmi nás trápi zdravie. A tým, že máme plemeno nemeckých ovčiak, ktoré disponuje obrovským množstvom chorôb, skoro už takých, koľko tak ako majú aj ľudia, takže Nad tým si lámeme hlavy a riešime tieto problémy dosť. Na začiatku je kôš plný šteniatok a na konci iba jeden záchranársky pes. Čo ten jeden má, ostatný nie? Veľakrát sme to konzultovali so špičkovými kinológmi. To je obrovská lotéria. Samozrejme, veľa ľudí rieši genofón, gény a tak ďalej. Samozrejme, je dobré vedieť o tých rodičoch, prarodičoch, aspoň štvrtú generáciu v rodokmeni. Ale každopádne je to stále také, že keď nám odporúčia tí naši kamaráti, choďte, vyberte si, naozaj je to dobrá krv, ako sa hovorí u nás. Ale vždycky to necháme na toho kinológa, na ten pocit, na to srdce, na to ťažko vám vysvetliť. Sú to pocity a na tie pocity si tí kinológovia dajú a potom už tým psíkom pracujú. Vrem, ale hlavne je to zdravie toho psa. Náš pes sa postupne začlenil ako člen našej rodiny. Kde je tá správna hranica? Manželka ho priniesla v škatuli od topánok a ja som sa zahral na prísneho. Povedal som, že ak to štenia niekto vezme do postele, tak pôjde z domu. Nepovedal som kto, či pes alebo syn. Na tretí večer sa ten pudlík postavil pod moju posteľ a očami mi vyslal taký signál, že som povedal, tak poď potvora. Nabral som ho do dlane a tak už to zostalo. Ja si viem predstaviť v posteli aj vlčiaka, ale manželka by bola proti. Samozrejme, tie psie oči fungujú aj na nás, ale myslím si, že to sú už dosť skúsení kinológovia, ktorí sú dosť tvrdí, ale to by sme šli proti sebe. Takže vždy, keď zoberieme to šteniatko, tak taký prvý týždeň je s nami, normálne v rodine, v domoch, a až po tom týždni ho presúvame v podstate do kotierca, do voliery a už tam ostáva celý svoj život. Ale myslím si, že pri našej práci a pri našej aktivitách tam je veľmi malo času tráviť ten psík v tej voliere, takže on je dosť v pohybe. Takže máme aj kolegu, ktorý aj spal so psíkom vo voliere, aby ten psík mal dobrý pocit, aby bol privítaný v tejto rodine. Takže on si ustlal normálne vo voliere, dal si krásnu posteľ, všetko a spinkali. A samozrejme, bolo to pekné letné obdobie, takže si užívali spolu tie 3 dni alebo ten týždeň naplno, tak ako to treba. Ste ma dobre naviedli, keď si kúpime nového psa, tak už ho nepustím do postele, ale ja budem spať pri ňom na zemi. Presne tak. Strávili ste v horách v náročných podmienkach s obsami kus svojho života. Ktoré plemeno je ideálne? Nám život, aj skúsenosti, aj naši kolegovia vždy ukázali, že ten nemecký ovčiak je naozaj ten zlatý stred. A si myslím, že to je najkomplexnejšie plemeno, čo sa týka aj našich prác, aj našich požiadaviek. Len vravím, stále trápi nás to ochorenie. Z tej druhej strany je to fakt plemeno, ktoré máme 98% našich kinológov. Máme aj samozrejme aj belgických maliňákov, čo sú tiež úžasní. Máme border collie, čo je tiež super. Ale smerujeme to tým, že ten nemecký ovčiak je pre nás top. V minulosti bol symbolom záchranársky pes Bernardín, ktorý mal na krku súdok rumu. Ako by uspel v Tatrách v zime? Čo z histórie viem, tak jednoznačne ten Bernardín, on bol považovaný ako záchranárskeho psa, čo sa týka Alp, aspoň tak, keď som trošku to študoval. On sa použil pri prvých záchranných akciách, ale samozrejme to plemeno nie je nasaditeľné na našu prácu, ani výkonnostne, fyzicky, ani povahovo, takže ono to niekto stane len pri tých obrázkoch a tých pekných pocitoch. Vždycky, keď príjeme s našimi psami, horská služba, so psíkmi krásne, kde máte súdok? Každý sa nás pýta, keď ideme po kopcoch, že kde máme súdok. Vrem, tak súdok nemáme, prepáčte, na budúce to vylepšíme. Pán Fedor, povedzte nám teraz niečo o tom štvornohom fešákovi, s ktorým spolupracujete teraz. Môj psík je v podstate to nemecký ovčiak, je to čiernopálený, má 5 rokov, teraz v auguste bude mať 5 rokov. Ja som to štenia dostal v podstate do ruky, lebo prišla ponuka od špičkových kinológov, že chlapci, poďte si zobrať štenia, je voľné, bolo by škoda, keby nešlo k vám. A keď to povedal človek, ktorého si veľmi vážime, tak sme sadli do auta a ani sme neváhali, aj keď napriek tomu, že som ja psa ešte mal funkčného 8-ročného, tak vrem, ak mám dom, tak zoberiem toho psíka a vždycky im ďakujem, že mi dali takúto možnosť zobrať
dobrá si toho psa, lebo vravím, že toho psíka som dostal za odmenu. Je to fajn pes, dobrú robotu robí, tak ako samozrejme aj ostatní, ale ja mu veľmi pekne ďakujem, že som mal tento výber. I keď iba z jedného, ale bolo to super. Takže sa veľmi teším z toho psa. Viete, čo je zaujímavé? Že nás ľudí aj psov postihujú podobné choroby. Čo trápi nemeckých ovčiakov? Rizika sú samozrejme tie dysplazie tých nemeckých ovčiakov. Tam do roka trpneme, aby nám tie rengeny, jak sa hovorí, v pol roku a v roku vyšli, čo týka lakťov a v pánvovej časti zadných končatín. Takže toto je ten problém, tá dysplazia. Prepáčte, ja som hlúpy, musíte mi vysvetliť, čo je dysplazia. Či to nemám tiež? Možno, nie, to je ochorenie kĺbov. Tušil som to. Ja mám takú dysplaziu, jak pes. Oj, to asi nás čaká všetkých. Takže tá najväčší problém je tá dysplazia tých nemeckých ovčiakov. A samozrejme tým, že sú vystavení mrazom a tým zlým povetrnostným podmienkám pri reálnych záchranných akciách, ale nielen pri reálnych, ale aj pri tréningoch, kde niekoľko hodín samozrejme tí psi musia čakať, kým príde rada na nich a tak ďalej, a to počasie si v Tatrách nevybráme. Takže sú vystavení naozaj tým extrémnym podmienkam. Aj záťažovým, aj teplotným. Do akého veku je ten pes výkonný? U nás podľa v podstate toho skúšobného poriadku je do 10 rokov, ale nebraníme sa tomu, pokiaľ pes naozaj má čistú hlavu, aj ten pohybový aparát funguje perfektne, tak nie je problém v tom 11. roku, že by pracoval, lebo ide nám v podstate o to, aby ten pes bol v pohode, že by sa cítil v pohode, že by, keď bude tá patracia akcia nejaká dlhšia a tak ďalej, že by to zvládol, by sme potom nenesli na chrbte. Takže 10-11 rokov, ale je to výnimočné, lebo naozaj skončia aj skôr títo psi. Ako si žije pes na dôchodku? Keď sa dožije dôchodku, to je úžasná vec. A si myslím, že ten kinológ mu dáva všetko, nie len kinológ, celá táto rodina, v ktorej vyrastal, mu dáva všetko tak, aby naozaj si zaslúžil to, čo on dal do tej služobnej kinológie, ten psík, vďaka jeho schopnostiam a tým, že aj určite každý pes skoro našiel tie nezvestné osoby, na ktoré bol trénovaný, a patrí mu taká vďaka tomu psovi. A si myslím, že každý jeden z nás, ktorý ho má na dôchodku, tak urobí všetko preto, aby dožil ten život dôstojne, tak ako má. Pracujete a pôsobíte v extrémnych podmienkach. Čo so cvičeným psom, ktorému zahynie pán? Riešil by to hlavný kinológ, teda ja, čo určite by som si toho psíka nechal, neposúval by som ho nikde. Možno keby sa našiel šikovný kinológ, ktorý z našej skupiny, z našej partie, tak samozrejme ostal by v tomto týme kinologickom. Nikde inde by tento pes nešiel. Jedine k ľuďom, ktorých poznáme, o ktorých vieme, že sú OK, a ostal by s nami. Ako fungujú záchranné týmy v zahraničí vo veľhorách? Sú lepšie vybavení, sú skúsenejší? Tým, že sa stretávame a veľakrát chodia aj k nám na veľké medzinárodné seminári, ktoré sa konajú na Popradskom plese, tak vymieňame si skúsenosti, ale dovolím si tvrdiť to, že sme na dobrej úrovni, si myslím na výbornej úrovni, čo týka odbornosti a vycvičenosti našich psov. Lebo keď sa stretávame s nimi v Alpách a vidíme, ako pracujú i psi, naše psi, robili sa aj taký výskum v Alpách, čo je rýchlejšie, prístroj alebo pri vyhľadávaní osôb v lavine, či je rýchlejší prístroj alebo pes, a bola taká z Talianskej univerzity, neviem, profesorka, tak nám učila plochu, tu je zasypaný človek, zapísala si meno, krajinu, samozrejme, keď môžem povedať, pozrela na vlajku a povedala, vy ste z Polska, vrajem, nie, že to je slovenská vlajka. Už vtedy ma trošku nahnevala, ale čertové, takže sme porovnávali prístroj a danosti psa. Kým si ona zapla ten prístroj, tak pes už hrabal na konkrétnom mieste, tak ona nechápala. Potom večer samozrejme bol taký briefing a povedala, že dnes videla úžasnú prácu k niekoľkých psov, že naozaj ten prístroj je super, ale ten pes je genius, čo týka pachových prác. Ale vravím, že vždy, keď sa spoja dve veci, danosti psa a novodobá technika, tak to sú úžasné dve veci, ktoré by mali fungovať na záchranu ľudského života. Existuje nejaká rivalita medzi vami a Poliakmi? To je vždy taká rivalita, samozrejme, ako pracujú ich psi, ako pracujú naši psi, ale si myslím, že v dnešnej dobe je tak úžasná spolupráca tým, že máme rovnaké horstvo a veľakrát nám prídu Poliaci na pomoc, čo týka vrtuľníka, lebo z ich strany vedia preletieť na náš vrtuľník nevie zo spodu, z Popradu vzlietnúť, takže pracujeme aj na ich vrtuľníku.
kliniku, pracujeme aj s ich psami, pracujeme, máme spoločné tréningy, kedy si hovoríme, čo je dobre, čo je zle, a hlavne to, že si veľmi dobre rozumieme a sme na také rovnaké vlne a je tam taká rivalita, ale taká zdravá, naozaj veľmi zdravá, ale týchto ľudí si veľmi vážim a sú perfektní a vďaka ním sa posúvame tiež ďalej. Hory sú kruté a veľa takých akcií končí tragicky, ale na to, aby mal človek silu pokračovať, je dobré pripomenúť si vydarené akcie. Áno, áno. Bola to v podstate letná akcia. Ja som zhodou okolností slúžil na dispečingu, kedy som prijal telefonát o nezvestnosti poľského turistu. Tak začali sa robiť kroky, čo týka toho pátrania, tak chodilo sa kade tade naozaj a už v podstate už tretí deň, on tam bol dve noci ten, bohužiaľ, ten chalan. Tak na tretí deň sme už rozmýšľali, že čo zrobíme, tak sme nasadili psov po zemi, samozrejme vrtuľník nás dopravil do Batizovskej doliny, tak sme s kolegom, s Jankom Žižkom, ktorý v podstate bol šéfom kinológie vtedy, tak sme nasadili psov, mám vynikajúceho psa, rozdeli sme, dali sme takú taktiku, že asi kade by sme šli, naozaj to bola len náhoda. A z hodou okolností do vysielačky mi kričí, že Zdeno, že Benny mi doniesol rúbsak, tak sme mysleli, že to je nejaký horolezecký rúbsak, lebo to je lezecká oblasť tiež, takže nejakí turisti si skryli ten rúbsak pod skalu, ale pes sa zvrtol a šprintoval ďalej, tak samozrejme Janko išiel za ním a vo vysielačke mi kričí, že preboha Zdeno, že mám toho človeka. Verím, že keby nebolo psa, tak on aj keby meter okolo neho šiel, on bol tak zatiesnený medzi skalami, že proste by sme ho prešli. Tak som sa roztriasol samozrejme, utekal som hore a po vysielačke zase, kým som ja pribehol k nemu, tam mi kričí, že preboha, on žije, že on dýcha. Tak už sa potom rozputala obrovská záchranná akcia. Je živý, zdravý, v Poľsku má rodinku, deti, takže to nás obrovsky, obrovsky teší a pre nás je to len impuls ísť vpred a robiť ďalej túto prácu. Vďaka môjmu kamarátovi Jarovi Macekovi som bol kedysi v Tatrách ako doma. Zoznámil ma s chalanmi z Horskej záchrannej služby a oni nás naučili piť horec. Ako pijete teraz? No, myslím si, že ten horec je stále populárny aj po tej dlhej dobe. Ale myslím si, že teraz však pozerám našich takých tých našich kolegov, sú takí vinkári, čo nebolo vtedy, vtedy všetci pili ostré, horec a tak ďalej, slivovica. No, všetci prešli na vínko, lebo priniesli to z dolných zemí, naši kamaráti dobrí. A zrazu kopec ľudí presedlalo na dobré vínko, ráno čistá hlava. Takže myslím si, že taký viac vinári sme, aspoň z môjho pohľadu, čo ja to vnímam. Vraj ten, ktorý šteka, nehryzie. Platí to len o mužoch alebo aj o psoch? Myslím si, že to je pravda aj o psoch, že keď sú aj priviazaný štieka, každý si myslí, o, aký to je agresívny psík, ho pustíte a úplne jak mačka príde ku vám, sa chce hladkať a tak ďalej. Samozrejme, aj tí naši psi, každý jeden z nich má istú osobnosť, ktorú nejak dáva najavo, ale vrajím, že aj keď ten pes, keď sú ľudia si myslia, že to je záchrana, že to musí byť dobrúčky a neviem ako, máme vrajím aj psov, ktorí by aj vedeli pohrísť, keď sú priviazaní, alebo proste chránia svoj priestor a bohužiaľ ja aj pre poslucháčov treba im povedať, že akýkoľvek pes, či je záchranár, či má nejakú dečku záchranárskú, nikdy k nemu netreba chodiť, keď je priviazaný, takže asi tak. Želám vám aj vášmu štvornohému parťakovi, nech vám to ešte dlho šteká. Mojím dnešným hosťom bol záchranár, vedúci kinológ Horskej záchrannej služby Zdeno Fedor. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem a pozdravujem poslucháčov. Bol to iba taký túr.